Čaute, vítam vás pri novom videu z hry Sonic Forces. Zajtra nás čaká veľký update. Áno, tuto bude tento tu, Shadow. Teraz to potom prejdeme. Sonic Forces, strašne sa na to teším. Som veľmi na to zvedavý, takže tak no, nebudem zdržovať a môžeme sa bežnúť na video. No dobré, ako prvé tu máme Movie Sonika. Dobre, nejaké kartičky. Dobre. Dobre. To už samozrejme máme. Dneska sa mi zdá, že by mal byť Movie Sonic, ako aby to zakončil. Jo, takže teraz bol recap, mali ste, no ani nemali, ja to takéto recapy proste, keď vám pravdu poviem, neznášam, lebo nemáte šancu to všetko postihať. Movie Sonic bol iba raz a je to ako aj bonus misia. Áno, on to aj ukončil. Doslova. A vy ho môžete normálne získať dvakrát, tuto až 25, to sú bonus missions a tuto, takže na toho Movie Sonika vážne máte veľkú šancu, takže to poručujem. A dobre, no ešte si otvoríme free gifty. Piatok ináč, aby som nezabudol, z tohto bude stream, takže sa môžete na čo tešiť. Na mojom druhom kanáli, hlavnom kanáli, čo som aj hovoril v minulom videu. Dobre. Takže ideme si prejsť tie novinky. Dobre. Ultimate Lifeform, dobre. Hláška. Koľko sa to vyzerá mega realisticky. Takže bonus missions budú zase Movie Sonic, Movie Tales a môj Knuckles, takže zase ich budete môcť získať a zase Challenger, nice, zase tak teším, koľko prvý Challenger na tomto určite sa mi zaňam. Takže keď budete na prvom alebo na druhom mieste, tak automaticky dostanete potom po kole Challenger chestu, na ktorú sa strašne teším, lebo vám dá veľa tých kariet, budete mať väčšiu šancu. Dúfam, že to bude tak, že najprv budú tie otázniky a potom vám to pridá asi už, nie? Ja takto, takže asi možno nová mapa, nevieme, uvidíme, možno, že dúfam, že hej. Takže zase budete môcť získať zadarmo, ako vždycky. Takže tak, no, takže budete môcť stretávať hre, ako poraziť, že budete na prvom alebo druhom mieste, tak dostanete tú čestu. OK. Tak napríklad si ideme zahrať za tou Shadow. Ako inak, ja. Dobre, Shadow, ideme si zahrať. Ešte si potom prejdeme tie super sily. Počkaj, ja som na ne zabudol, nevadí. Building opponent pool. Dobre. Ty vole, celkom... Kokos, ale celkom vyzerá realisticky, vidíte to, nie? Vidíte tam trošku tie podoby realistické. Nie, kurňa. Dobre. Som na toto expert. Super, no tak. Zase skončím posledný, mi nehovor. Mám toto? Poď. Poď? Nie. Prosím, že to nie... Fú, tak to bol... Tak toto... To bolo kokos... Dobre. Buď, ja neviem, jak som to mal dať toto. Mi vysvetli, jak som toto mohol dať. Jak som toto mohol dať. Poď, rýchlo. Fú. Ty kokos, veď som skoro skončil posledný. Ty bolo, tak toto bol... To bola... Tesnotka jak... Nie, reklama! Takže tu máme super sily, takže Chaos Spear. Dobre, takže... Chaos Emerald, energia, dobre, takže to asi súvisia nejako s filmom. Jo, takže budeme môcť našich rivalov. Ak neviete, čo sú rivali, vy to určite viete vy, čo hrávate už Sonic Forces, to má detstvo napríklad. Ja som, ešte sa mi za môj minulý účet, na ktorom som vám mal najviac, som mal už asi tak 4. A ten som, no na tom som netočil, na tomto som točil, že to Dragonfire Sonic. Ďakujem vám ešte raz, že to mal vás zanotí kokos. Dobre, takže speed 10 z 10, acceleration
90 a Strange 60, dobre? A cooldown Meteor, dobre. Aha, takže ako keby my budeme rýchli a dáme na traku, no, na cestu meteority, to je cool, to je ako neviem, či náhodou ten Idol Shadow, že on tam má tie noty, to som skúšal, tam si ho môžete vyskúšať, ak ho nemáte, ako vyzerá, aby si vedeli, keď ho dostanete. A normálne on sa tak zrýchoval, že boli na ceste tie noty a on sa tak rýchoval, keď ich zbieral. Dobre. Chaos Control, nice, na to sa teším. No matter how fast they are, no reload. Takže my sa budeme môcť teleportiť. Ty kokos, tak to bude mega dobrá postava, teším to strašne. Takže bude to od 12. do 26. Samozrejme 12. A tuto máme už rovno napísané Coming Soon, Don't Miss, Sonic Hedgehog 3 Only in Theaters. Takže strašne teším. OK, takže like jednotka do chatu, ak sa tešíte. OK. Rozmýšľam, za koho by sme si zahrali. Jo, zahrali by sme si za Movie. Ja ma hrať hlavne Movie postavy, len Claw, ale tu nerátam, tá tam nebude. Dúfam, že bude. Som zvedavý, ako to skončí, ten Sonic 3. Doporučujem sa na to pozrieť do kina, lebo myslím si, že mám taký pocit, že to bude vážne populárny film roku. Dobre. Tam normálne pisa. Aha, to sú pisy. Normálne, ak poznáte tú väžu, viete, ako myslím nie. Tak už určite viete. Lebo to je pisa. Tá väža, no. Tá väža v pise. No, má dobré. Nevadí. Semiu. Dobre. Nie. Haha, toto je dobrá taktika, rudý roh. Dobre. Jo, double. Dobre, poď. Ty kokos. Jaký nelak. Poď. Speeduj. Kurňa, oni nás dobiehajú. Makaj. Rýchlo. Dobre, Dobre. Ako vidíte, mám 4043 trofejí. Vyžadá to, že som dal dobre druhé kolo, len som tam vypol s Ugomilom, takže som to musel odstrániť, sorry. Že by to bolo, ako mohol byť tretí závod, takže teraz ideme až štvrtý už robiť dneska. Dobre, takže jo, som 81. na Slovensku, áno, kokos, je to mega dobré. Takže som prvý na Slovensku. Shadow X Jet, to znamená to, že proste to sú moje obľúbené postavy. Ani nie, vlastne, ukážeme si zmeniť meno. Dáme si, že nie, to nie, no tak. To sú moje, no, hlavne tie dve obľúbené postavy. A Jet je taká dobre. Shadow, ukáž, takže nie, toto nie. Takže mali by sme byť, mali by sme byť tak, je tuto, 81, jo, tuto sme my, takže cool. Prestage. Jo, toto neviem, čo sú tie pointy, nechápem. Počkajte, ideme si rozbaliť túto čestičku. Na upgrade, ale aspoň vy, čo máte Movie Sonika, tak si to môžete takto vyupgradeiť. Ja mám kvôli tým trofejám hlavne teraz. Takže aspoň si to aj tak vyupgradeím, keď môžem. Dobre, dáme kolo ešte za to. Jo, toto je Jet, ak ho nepoznáte. Takže tak, dobre, dávame play. Musíme to vyhrať zase. Musíme získať čo najviac trofejí. Nie, toto je hard mapa. A tam je ten silver skin. Ty vole, to je. Poď, rozbijeme ich. Poď, rozbijeme. Nie. Nechaj ma. Ty hnusák, nechaj ma. Poď. Dobre.
Jo, máme dve. Som vedel, že sa vyplatí ho upgradeiť. Pozrite sa, koľko to toho dá. Nie, toto je ten silver skin. Ale nevyzerá až tak zle, som čakal, že bude vyzerať horšie. A keď je prvý, tak asi zlý nebude. Si myslím. A tu vám pravdu poviem, žiadny skin nie je zlý. Ale Cream to je proste taká, proste najhoršia Sonic postava. To už hneď ako uvidíte, tak si to poviete, najhoršia Sonic postava. No jasne, nikoho nezaujíma proste tá postava, tu vám pravdu poviem. To ako keby taká zavunutá postava, ak neviete, čo to je, kto to je, tak... Dobre, neviem rozprávať. Kto to je, tak vám to poviem. Nie, zase reklama. Nezaujímajú ma nejakí zombíci. Dokiaľ chodte. Dobre. Jo, ty kokos, ja som zvyknutý. Jo, toto je Cream. Ja som si ju nevyberal, že mi pani, hej. Dobre, toto je Mario Shadow, chcel by som tiež s vami. A toto je ten Shadow, o ktorom hovorím. Kde je cápek? Kurňa, ja som slepý. Idol Shadow, jo. Takže to môžete vyskúšať, toto máte aj try now. Ja mám napríklad na ňom 60, no. Trochu som hral. 314, 500. Jo, aha, ja som tu vlastne hral, vidíš. Tak aj by bol znova. Ja tuto mám aj starodávne novinky, že čo sa to stalo. No, nestihol som to Shadowa. Nevadí. Takže ďakujem, že ste video dopozerali až dokonca. Nezabudnite doraziť na náš stream na mojom druhom kanáli, ktorý teraz vidíte na obrazovke. Takže príďte a užite si deň. Čaute.